Hviezdy televízie Senzy spievajú pre vás. Z domu, ale srdcom sú s vami. Srdcom s vami. Vážení diváci televízie Senzy, momentálne máme všetky koncerty pozastavené. Problém je s nami, ale verte nám, že srdiečkom sme stále s vami. Zišli sme sa tu také trošičku oklieštení v zostave kapela Profil a zahráme vám pesničky. Veríme, že vás potešia. Nech sa páči, absolútne naživo, live. Koncert si môžete pozrieť už teraz na www.lepšisvet.sk. Srdcom s vami. Každý deň s inou hviezdou
každé 2 hodiny.